Líčenie s touto jemnou paletkou aj pre padajúce viečka. Poďme na to krok za krokom. Ako prvé nanesieme korektor, aby nám rozžiarilo horné viečko, celé pohyblivé. Aj dámy, ktoré máte problém s tmavými kruhmi, alebo máte nejaké rozšírené cievky, či už fialové, zelené, vám to krásne zakrie a rozžiari to očko. A pripraví nám to presne na tiene, ktoré budeme používať. Najsvetlejší očný tieň, ktorý použijeme, si nanesieme na celé viečko a už nám bude krásne držať, nakoľko sme si dali korektor. A aj dámy, ktoré máte tmavšie očka alebo to očné okolie, tak vám to pripraví vlastne všetko na tieto tiene očná, keďže sú veľmi jemné a pri tmavých očkách, v očnom okolí by vlastne nemuseli byť ani vidieť. Druhý tieň bude tento hnedý, úplne jemnočký hnedý. Pracujem iba s jedným štiecom, aby ste videli, ako sa to tak krásne aj doma vytvoriť. Čiže celú túto vrchnú časť si budete aplikovať tento najjemnejší hnedý tieň, ktorý otvorí to očko. Presne ako tu v tejto časti. Do tejto vrchnej časti dávame iba matný očný tieň a pracujeme s týmto jedným štiecom. Aby sme využili aj ružovú, tá nám dodá krásne taký jemnočký odtieň a budeme ho dávať do tejto časti. Opäť len jemno rozpracujeme vo vonkajšej časti oka smerom donútra a môžeme kľudne aj do tej hnedej zajsť. Presne ten tvar toho štieca vždy máme vo vonkajšej časti, takže nám presne zapadne do toho očného okolia. Ak by sme chceli trblietky, v tejto paletke ich nájdete, môžete ich naniesť prstom iba do tejto pohyblivej časti, nechoďte vyššie a uvidíte, keď budeme aplikovať ceruzku aj túto špirálku, aký krásny kontrast, veď vidíte v tejto časti, ako krásne to ukáže. Ceruzku použijem hnedú. Pôjdem iba medzi tie riasy a jemno urobím malinký zobačik. Dámy, ktoré máte tendenciu padajúceho viečka, si zajdite medzi riasy. Keďže je táto ceruzka vodeodolná, tak vám zaschne a už sa nepohne. A práve preto som teraz použila aj vodeodolnú maskaru, ktorú si teraz nanesieme. Má takúto štetinku a je pružná. Maskaru si môžeme aj vrstviť. A už teraz vidíte, že je to takmer hotové. Nezapomníme ani na spodnú časť. Jemnočko si iba priložíme na tie spodné riasy. Túto vodeodolnú maskaru, ktorú vlastne som teraz použila, nechajte chvíľu zaschnúť a bude držať celý deň. Do spodnej časti si môžete ešte aplikovať tento jemnočký hnedý tienik.
to dodalo taký jednotný slad. Tak, a máme hotovo. Naličili sme sa touto jemnou kazetkou, ktorá obsahuje 4 odtiene. A použili sme ešte tento jeden set, ceruzku hnedú, jeden štetec a vodeodolnú maskaru. Ak by sa vám tieto produkty páčili, stačí, keď mi napíšete set alebo kazetka a ja vám pošlem viac informácií.